Takže ahojte ľudia, tu som ja Danko, Zabijak a poďme si zahrať hru Five Nights at Freddy's 2. Určite si to poznáte, to taká horor hra, ktorú som aj hral, len to je trošku iné. To je dvojka, nie jednička. Môžeme ísť na to. Prepáčte, že neboli tak dlho videa, no ale mal som menšiu prestávku. No a po dlhej dobe som tu, tak zahráme nejaké video, že sme boss. OK, nikto. No takže kto nevie, že čo vraveli, možno niektorí neviete, že po anglicky, ja to tiež viem, takže keby ste nevedeli, že čo vravel, takže o Foxymu. Na Foxymu nefunguje maska, takže toto, Freddyho maska, na neho len funguje, keď na neho takto, ukážem vám, keď takto na neho svítite, potom odíde. Ďalšie informácie, že už ďalšej noci budú aj starí, takže bude tam aj normálny Bonnie, normálna Chica, no proste títo starí animatroniky. A ja, keď som ešte, viete, že mám už noc 2, vždycky, jak som išiel, vždycky ma zabil ten Fox, no. Pak vidíte, že Danko bude failiť. Fucking flashlight. No a kto tam je Foxy? Vidíte, takže na jeho trik s maskou nefunguje. Presne vidíte na toho krpatého parchanta. Na neho funguje... Ne, chlapčak tu ide. Ty malý hajzel, pol strany. A teraz som vybavený. Ne. Chica. Tu niekto? Počkaj, je tu niekto? Chica iba. Ne. Toto ja som Danko, ja som Gosper. Video bude tiež ako vždycky 7 minút. Fuck you mango, you fucking bitch. You ass so fucking asshole. Ja sa aj strašne bojím, ja viem, že som creepel, ale čo máme. Počkaj, ne. Music box. Trošku natiahneme. Kurva. Je to fuckboy. Keď sa zľaknem, tak prísahám, že sa poserem. Počkaj, on je tu? Tam je Chica.
Tak sa ti to páči, čo, Číka? Ja mám Freddyho masku, čo? Prečo vždycky chodia iba do tých klimatizácií? Čo? Ne, to... Freddy Fazbear, čúbka. Ja vyskočí plný, ja to vidím. Takže vidíme. Ja som na to niekto... Maska! Áno. Bonnie Fazbear, Bonnie. You fucking cat. Music box. Inak nám nevyskočí Puppet. Alebo Marionette. Je tam niekto. Však sú tam 1 500 000. Tak to budem na nich svietiť. Tak sa vám to páči, čo? Flamingo Foxy. Čo? No, už by vám to mohlo stačiť. Keď toto prejdem, ja vám vravím, že toto je môj úspech. Ja som nikdy neprešiel noc 2. To hovorím vám prvýkrát. Ja sa strašne bojím, ja nechcem, aby ma vystrašil. Ja už toľko failov som urobil, že... Ne. Tak to ďalej už nejde. Dobre, nikto. Prosím, Pane Bože, požehnaj ma, aby som dal noc 1. Áno. Ne, aby som dal túto noc. Ja počujem, že niekto v klimatizačke. A neviem, že kto. A vidím, že tam je Foxy. Takže... No už počujem, že Balloon Boy tu není. Nejaký chlptý ten Balloon Boy, čo? Tak sa ti to páči, čo? Keď si túto, ne? Keď nemôžem, aby si... No, Foxy, go away, you fucking... Šťastie! Takže ahojte, ja